Skrášľovanie úradu vlády. Chcel by som to tu len skrášliť zeleňou. Odhalí nečakané prekvapenie. Sú všade. Oni nás odpočúvajú? Niekto sa stále pozerá. Durite, to sa tu nemôžem ani normálne vyssať. Zničil celý systém, povytrhal kamery. Je to špion. Špion s teroristickým poslaním. Budeme vám musieť použiť zopár otázok. Ministri. V utorok o 22:40 na Jojke.